História Čachtického hradu je úzko spojená so samotnou obcou Čachtice, a to nie len preto, že nesie jej názov. Keď zavítate do tejto oblasti, kde je každý krok obklopený históriou, ani netušíte, že niekoľko metrov pod vašimi nohami v absolútnej tme oddychujú tajomné chodby, o ktorých píšu historici a ktorých opisy neunikli pozornosti ani spisovateľovi Jožovi Nižňanskému v jeho populárnom románe Čachtická pani. Okolie Čachtic je popredkávané labyrintom chodieb ešte z čias 16. a 17. storočia, teda v dobe, kedy tu pôsobila aj Alžbeta Bátoriová. Mnohé sú však zasypané a nadobro pochované pod nánosmi hliny. Čo sú to za tajomné chodby, kto ich postavil a aký je osud tých, ktoré sa zachovali do dnešných dní? Obec Čachtice bola a stále je vinohradníckou obcou. Vďaka vhodnej pôde sa tu darí vybraným odrodám viniča, výsledkom čoho je kvalitné víno. Priestranné pivnice dokazujú, že vinohradníctvo bolo pre túto obec veľmi efektívne a venovalo sa mu pánstvo, cirkev, zemania aj poddaní, v neskorších dobách roľníci a remeselníci. Viaceré pivnice budili najmä v minulosti zaslúženú pozornosť návštevníkov. Po dlhých rokoch iniciatívy zo strany miestneho poľnohospodárskeho družstva sa podarilo získať do jej vlastníctva pozemok, na ktorom sa jedna z čachtických úkrytových a vinohradníckych pivníc nachádza. Je štvrtok 1. mája 2008, historický a ľahko zapamätateľný dátum. Práve dnes sa začalo s čistením labyrintu chodieb, povestných katakomb a my sa na to pozrieme zblízka. Urobili sme prvý krok, to znamená, naša budúcnosť je sprístupniť čachtické pivnice. Keď som skúmal asi aký to má pôvod, tak vraj habanského pôvodu. Habani boli veľmi zruční, boli remeselníci, boli keramikári, ovčiari, zruční remeselníci. A vraj tieto chodby urobili. A čo to čaká? Toto je, už som povedal, prvý krok. Každý nápad z verejnosti, ktorý bude, radi príjmeme. V zadnej časti niekdajšej záhrady nádaždijovcov pri nenápadnom vchode nachádzajú sa najzachovalejšie čachtické labyrinty. Čistenie a vynášanie odpadu je prvou fázou na ceste k sprístupneniu tohto historického bohatstva. Komplex labyrintov opisuje podľa zachovaných kresieb, náčrtov, písomných prác a vlastného poznania historik Vladimír Amer v monografii Obce Čachtice. Tieto úkrytové a vinohradnícke pivnice, labyrinty či katakomby boli vykopané s veľkou dávkou vkusu do pevnej žltej hliny. Komplex je rozdelený na 3 časti, bohužiaľ veľká časť je už dávno zasypaná. Do časti C sa vchádza samostatným vchodom. Vstupná časť prudko klesá, je celá z kameňa a na konci rozšírená. Z tejto časti pokračujú chodby kolmo vľavo a vpravo. Vytvárajú nepravidelný obdĺžnik takmer prostriedkom preťatých chodbov. Niektoré časti labyrintu sú zapratané odpadom, ktorý sem bol za minulé roky navláčený ako odpad či skládka nepoužiteľných vecí šľachtických domácností. Vyčistiť ich je cieľom dnešnej brigády. Poľnohospodárske družstvo nás oslovilo, či by sme im pomohli čistiť túto starovekú pivnicu. Tak sme sa odhodlali. Oni nám vždy pomáhajú pri akciách, tak teraz sme boli na rade my. Znovu upratujeme tentokrát družstevné priestory.
Družstvo nás sponzoruje, spolupracuje s nami, takže snažíme sa pomôcť aj my družstvu. Akurát sme skončili s čistením jednej časti týchto pivníc a ideme otvárať ďalšiu časť. Vôbec nevieme, čo sa tam nachádza, lebo sa to musí vypáčovať celé, takže bude to pre nás veľké prekvapenie, čo tam nájdeme. Ja som tieto priestory videl prvýkrát. Viem, že ich družstvo kúpilo od nejakej miestnej občianky. Sú to ani tak nie, že pivnice, to sú hotové katakomby. Je to veľmi zaujímavý pohľad, asi ste vnútri boli, doporučujem navštíviť. Hlavne doporučujem navštíviť, keď to tu bude v prevádzke. Družstvo tu určite urobí nejaký predaj vína, nejakú ochutnávku vína a bude to zážitok, za ktorým sa oplatí prísť do Čachtic. Profesor Aleš Fuchs vo svojej práci s názvom Sú čachtické katakomby novokrstenecké lochy vyslovuje názor, že tieto podzemné priestory budovali novokrstenci alebo známi ako habáni, ktorí prišli do Čachtíc v roku 1621, teda asi 7 rokov po smrti grófky Alžbety Bátoriovej. Vtedajšie pánstvo ich prijalo a umožnilo im vybudovať tieto katakomby, ktoré slúžili ako úkryt pred prenasledovaním a na náboženské účely. Pokiaľ sa naplnia smelé plány nadšencov okolo podpredsedu družstva Jozefa Čaradu, budú mať už onedlho návštevníci Čachtíc možnosť navštíviť ďalšiu atrakciu tejto obce a tentokrát sa skutočne ponoriť do dávnej a desivej histórie. Práve tu v chladných a tmavých podzemných čachtických katakombách bude na nich čakať nejedno mrazivé prekvapenie.